Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska už konečne prišiel Mikuláš. Tu dve balíčky prišli od Mikuláša. Takže ideme si otvoriť. Ako prvé začneme asi adventným kalendárom. Tak ten si ideme otvoriť. Dokonca tu máme takto omalovanku, ktorú možná urobím. Takže musíme otvoriť adventný kalendár, čo každý rok mám s tým bojové fajty. S tým kalendárom fajtím. Každý rok. On nejde otvoriť. A tento rok sa to podarilo. Rovno si ideme otvoriť takto tých 5 balíčkov. Takže tu rovno máme začneme asi od 5. Mám 5. Okay. Viete? Takže si ho dáme. Kto? Dobre, mám 4. A to je takýto domček. Ale dobre čokoláda. Tu som našiel aj 3. Takýto tá mafina vyzerá dobre. Našiel som už aj 2. Takáto topánka. A už máme jednotku. Takto sop. OK. Tak. Kalendár dáme na bok. OK. Tu máme rovno to prostě celé rozsypem. Opa, to som trošku moc. Začneme trošku menším. A to sú lízatka. Dostal to takto 3 lízatka. Takto. Zdáme tiež na bok. Potom začneme ešte menším. Dostal som tieto, jeden je tučniak a jeden je sop, takže tieto dve veci dávam sem. Potom som dostal takúto krásnu hračku od Mikuláša. Takže tiež je pekná, mne sa páči, takže že budú nejaké dobrúdky. OK, dostal som tieto 2 klasické lentilky. Potom 2 takéto, jednu reálnu papitu a jednu takú fejkovú, ale chutí takisto. Mne tiež chutí. Potom, ďalšia malá vec, som dostal takýto vianočný kornú. To mi niečo pripomína. A ešte MGS, neviem, jak sa to povie. Potom som dostal
Neviem, či teraz ešte, že či toto, alebo toto, ale dáme tomu tento čertový perdíček. Ten tiež dáme na blok. A potom som dostal Nelino Kids, takže Kinder, ale fejkový. OK. Potom som dostal Haribo pelendrenky, že sú dobré. Potom som dostal od Kinder Mikuláša. Potom som dostal Kinder čerta. Takže, dobrý Mikuláš. Ja som rád. A tam by nám bolo také video. Preca ten adventný kalendár niekde dáme. A dáme ho takto tu. Vy to nevidíte teraz, ale adventný kalendár je takto tu. Potom čerta tiež niekde dáme. Toto je trošku vianočné. To dáme vedľa adventného kalendára. Potom Mikuláša. Za čo som veľmi rád, lebo ty tam to názov Kinder. Takto. A čo tu ešte má vianočné? A tá varečka, no tak sa mi extrémne páči. Takže čau. A to by stačilo. Tak nezabudnite dať like a odberi, dostanete toto varechu. Čus.